si už taký starý. Vždy, keď prichádza koniec školského roka, na svoje obdobie mladosti spomínajú aj tí, ktorí drali školské lavice pred mnohými rokmi. Chvíľku času na svojich bývalých spolužiakov a priateľov si našli aj niekdajší študenti 3. A triedy Strednej všeobecno-vzdelávacej školy Pavla Orsaga Viezoslava v Dolnom Kubíne, ktorých spoločný školský život sa rozdelil v roku 1968. Ich dojímavé stretnutie po 50 rokoch začalo na tunajšej radnici slávnostným prijatím. Kroky bývalých maturantov smerovali z radnice na miesto, s ktorým sa im spája mnoho spomienok a do dnešných čias im utkveli v pamäti. So zimomriavkami vošli do svojej bývalej školy. Kráčali chodbami a s nádejou a iskrami v očiach hľadali svoje maturitné tablo. To v nich vyvolalo ešte väčšie emócie a potom už vstúpili do triedy, z ktorej sa pred mnohými rokmi rozprchli do života. Stretnutie bolo plné dojmov a nechýbali ani slzy šťastia a radosti. Je to úžasné a ten pán profesor, čo všetko prekonal a mali sme ho radi a stále je tu s nami. Aj tí spolužiaci, viete, kde všade boli po tej škole zaradení v Slovensku, kde všade boli pichnutí, aké mali povolania a zrazu sme sa stretli všetci po 50 rokoch rovnakí, rovnocenní, pretože sme na dôchodku. To sa nedá opísať, no je to nádhera, no. To sa musí zažiť, hej, no. Zistujeme, čo kto zažil v živote a postupne vlastne, koľko máme vnúčat a tak ďalej, je to celkom príjemné. Veľkým potešením pre bývalých spolužiakov bolo aj to, že na výnimočnom stretnutí mohli na svoju spoločnú minulosť spomínať aj so svojím triednym učiteľom. Veľmi blízky vzťah som mal k týmto študentom. Myslím si, že obojstranne sme si rozumeli, nejakým vážnejším problémom nedochádzalo. Vždycky sme sa navzájom vedeli pochopiť. My sme v tejto budove boli iba rok a to bolo v rekonštrukcii, takže sme chodili po piesku, po doskách, v triede boli také nádoby s pieskom a s vápnom, takže takto sme žili v ten posledný rok. Mala som 17 a musela som z železničnej stanice Dolný Kubín ísť až na gymnázium peši. Tašky sa nenosili na chrbte ako teraz, nosili sa v ruke a bez rukavíc a to vám chcem povedať iba, že bolo minus 37 stupňov. To vždy hovorím, že som donesla tú tašku do gymnázia s bielými rukami a na to spomínam. Návrat do rokov pôsobí tak omladzujúco na dušu človeka. Nie len byť opäť vo svojej triede, ale aj znovu zasadnúť do školských lavíc je niečo neopísateľné. Po polstoročí sa tak bývalí maturanti cítili ako študenti. Je to už veľmi dávno, čo sme tu sedeli, ale vždy sa mi to obnoví. Vždy ako keby to bolo včera, že si človek predstaví, premietne tie predstaviť, kto kde sedel, jak do koho doberal, jak odpisoval jeden od druhého. Lebo niektorí boli takí, čo sa šprtali, učili, niektorí takí, čo sa nič neučili a všetko si vyžadovali, aby sme im buď nejako povedali, alebo naznačili. Mali sme pohodlnejšie, akési sme mali vysedenejšie, toto sú moderné, akési sú tvrdé strašne. Sú krajšie, ale naše boli naše. Bývalý triedny učiteľ bol pre mnohých veľkým vzorom. Svojim študentom dával rady a učil ich oveľa viac ako to, čo bolo v učebniciach. Nezabúda však na nich ani dnes a dáva im malú radu. Aby duchom boli stále mladí, na svet treba hľadiť veľmi optimisticky a myslím, že doba, ktorá príde, bude taká, akú si ju my vytvoríme. Niekdajší maturanti myslia aj na tých aktuálnych. A aby boli vo svojom živote úspešní a predovšetkým spokojní, posielajú im odkaz. Ísť ďalej a vzdelávať sa. Čím je človek vzdelaný, tým samozrejme viac je uznávaný, viac je viditeľný, viac si môže aj dovoliť a proste vidí viac svet. Aby nemyslel iba na seba, ale aj na druhých, že len tedy bude dobre na Slovensku, keď budeme myslieť na iných, nie len na seba. Že proste to sebestvo, pokiaľ nezmizne na Slovensku, tak nebude dobre. A mladí to majú v rukách, lebo my sme boli ubíjani a nesmeli sme, museli sme presne podľa predpisov žiť. Teraz mladí môžu robiť, majú väčšiu voľnosť a sa mi zdá, že sú viac pre seba, ako sme im boli. Takže
to sebectvo by malo proste vypadnúť, vymiznúť, hej, a, lebo život je vtedy pekný, keď žijeme pre druhých. Stretnutie po 50 rokoch tak vytrhlo bývalých spolužiakov z každodenného života. Niektorí sa stretávajú častejšie, no iní sa zas videli po mnohých rokoch. A tak táto nezabudnutelná chvíľa bola plná emócií a veľkej radosti s ľuďmi zo svojej mladosti. Čas sa pre nich vrátil, ako by to bolo len včera.